Čaute ľudia, ja vás vítam u nového shortu a dneska to bude ochutnávka týchto čipsov a ak sa nemýlim, tak toto je prvá ochutnávka na mojom kanáli, takže dúfam, že tieto čipsy budú dobré a ja som si to tu už takto fajne pootvoril. Moc tam vidieť není, to je trošku škoda. A sú to vlastne takéto Max čipsy, Max Strong a podľa tohto by to až také pálivé byť nemalo, ale kto vie. Takto vyzerá čips a ja to idem ochutnať. Je to vlastne príchuť čili a limetka a semere. Moc pálivé to teda není. Hodnotenie 7 z 10. Daj odber.